Takže vytvářím nové video a v tomto videu si kupíme tento Forever Pack za 37 bucov, bude tam super seed, je Frozen, takže si tu vypijeme muziku, dobre, takže tu máme už tu som si už kupoval, som gold spieral. Väčšia šance na gold. Počkaj. Nie, môj inventory. Bomba. Dal som tam toto veci. Takže si tu kúpime. Dúfam, že mi pane dačo. Počkaj, tam ti môže padnúť Rainbow aj. To neviem. Možno Rainbow a tam dal gold. Ako vám ukážem moju garden, nikdy som ešte nevidel, lebo som natáčal video z Grove Garden. To je 22 biliónový ten Fossilite. Tu má nejaké veľké toto sugar apple, nič moc, ako nič moc. Tu mám dačo 500 miliónové. Veľa vecí mám tu biliónových, neviem vyskočiť. Takže tu mám 77 biliónový Bone Blossom. Tu mám 13 biliónovú Elder Strawberry Lilinu. Počkaj, jak? Elder Strawberrynu. Takže tu mám ešte Jumping Acorn, goldový. Aj tam mám tiež 14 biliónový. Tu je ešte velikánsky ten pachnívka, tu je tiež goldový. Tu máš také veci. Víš tuto. 15 biliónový teda. Tu ešte vyskačeme, ukážem vám môj beanstalk. Aký veľký bude. Áno, veľký teda, no. Takú mám. Ja viem. Mám tu 13 bil môj rainbow beanstalk, docela je taký, no. Masívny, ale on také goldové. Keď vidno. Ty vole, musím skakať. Takže, Takže tu tak kde ho asi mám, no neviem. Musím povedať nájsť. Tu mám 12 biliónov, hej, to je ten, toto zviatom. Tu je, oj, pitočne veľmi vysoký. Počkať. To je no. Takže, ja som zbal goldovýho. To neviem. Tu mám, počo budem vysoký samé. Čo som Maďar. Takže tu mám 2 biliónové gold. Mám tu ešte 4 biliónový goldový, to neviem kde je. A to je asi moja celá garden. Hej, to je moja celá garden už. Ešte mám aj druhú, ako prvú. Mám to nechcem ukazovať, takže ako nechcem, ale je na to čas. Takže si tu kúpime Forever Pack. Kupujeme. Ešte dostane 102 bucov. Bim. Kúpeno. Tu máme ďalšie, keď chceme, to už nekupujem. Takže tu máme, prosím. Neviem, čo tu môže padať vlastne ani. Keď, ako mi padne goldová, toto je ten nový seed. Takže to bolo nice. Asi neviem, ani nemám ten normálny. Takže, prosím. Dačo dobré. Prosím, modlím sa. Tu si ho zasadíme, keby tak ho presuniem. Poď. Som Maďar. Budding goldový, yes sir. Yes sir. Nice. Počkať. Si tu dáme. To zrýchlím. Tu začneme s týmto. Hop. Come on, až goldový. To asi iba zvyšuje šancu, to iba zvyšuje šancu na gold. A to vy zahúste. To zvyšuje šancu na gold burning bot. Asi by veľký. Jak tento tu.
akože goldový. Aby som možno chcel viac aj goldov. Ako to nie je zlý. To je isté, to je. Sen teda. Takže ako som dúfam, že nás je. Kámo, pekne vyzerá. Taký malý, ale mini, vole, mini. To je mini. Burning Bat. A urobiť... Môžem to urobiť, ako nemám Robuxy na to, že by som to skipol. Týmto videou. Môžem robiť z toho short. Že by som vypísal veľký Burning Bat. Goldový. Dúfam, aspoň, že bude goldový. A to je väčšia šanca na to. A kúpiť ešte jeden, či nie? Ako mám chuť. Ale Robux už bude. Keby som nekúpil tamten Pineapple, ale to ti môžu aj Star City, nemôže práve náhodou aj Candy Blossom? Nemôže, už. Tak až nie. Mám Pineapple si. Pozrieme, čo je. Opadlo iba. Už spadá, že... Nič moc. Takže ešte vlastne tu otvorím v tomto videu toto. Počkaj, si tu urobím, že by som nevidel, čo mi padne. Takže čo nám padne? Poď z bagigu. Poď. No, to sa mi dá ten ako to ten stred taký. Čo sa hodí? Tak akože ideme vám to ukázať. Tento som zistil, že čo to je. Neviem ani doteraz. Takže dúfam, že bude tu... Točí sa to tak, ale... 90 minút. To vidí. Mi to dalo zamotáť na to. Windows. Nič asi. Tak, iná farba. Už to je. Tak tu veľmi veľký Burning Bat. Počkaj, spomínam vyskakať. Burning Bat. Takže idem si urobiť ho veľký, takže master, hodím si tu 1, 2, tak, goldly, ešte hodím aspoň 3, 2, lebo to je dobré, dobre, ešte advance, aspoň 5. Alebo ja to neviem. Potom sa beží blíže hodu, tak hodím tam dať čo. Takže uvidíme. Natočím z toho short, aký veľký mi vyrastol. Natočím short potom o tým. To znamená, že teraz som vám ukázal celú moju garden, ako mám ešte taký goldy a tak, beanstalky a tak, ako normálka. Tak, a tu je ten môj veľký Burning Bat, som ukázal, takže do skecania. Pre toto video to už bude všetko, takže čus.